Veľmi distingované si to povedal. Má to ale rovnaký priebeh v podstate ako včera. Aj včera ste po úvodnej 20-minútovke odchádzali do šatne za stavu 1-1. Bude to mať rovnaký priebeh aj čo sa týka celých 60 minút? Tak uvidíme, ale veríme v to, že áno. Tá Žilina možno nemá toľko síl ako vy, keďže máte kompletné 4 formácie. Môže byť to práve, čo rozhodne v tej ďalšej tretine, keďže aj včera ste to zobrali na svoju stranu práve v tej druhej 20-minútovke? Tak jasné, máme tu veľkú výhodu tých väčším počtom hráčov, takže snažíme sa to využiť a už to bolo vidno vlastne na konci tejto druhej tretiny, že veľmi sa k hre nedostali. Tak držíme palce. Ďakujeme krásne. Šimon Kopý pri mikrofóne po druhom dejstve. Ono to má veľmi podobný priebeh s tým včerajškom. Aj včera ste po prvej tretine išli do šatne za 1-1. Teraz tiež sa to zlomilo v tej druhej polovici, tej druhej tretiny. Tak daj také zhodnotenie. Je to podobné tomu včerajšku aj za vás? Je, ale dneska viacej chceme. Aha. Je ten chtič u nás. Ale musíme viacej lepšie si kryť hráčov v našej tretine a veľa strelby. Mali sme tam nejaké šance, ale nebolo to dobré. Musíme viacej strieľať, viacej zatlačiť do útoku a vyhadzovať vonku z pásma rýchlo. Nevrácať to, aby sme zase neboli v našom pásme. Bystričania majú k dispozícii kompletné 4 formácie. Hraj možno toto do karát, že cítite, že tých síl trošku ubúda? Ja v mojom prípade nie a nemyslím si, že by to bol ten problém. Skôr my ešte tých síl máme, keďže nemáme čo strátiť, tak ideme do toho a ja si myslím, že toto tu ešte otočíme dneska. Čo bude recept? Strieľať a dať 2 góly minimálne. Tak držíme palce. Ďakujem. Pri mikrofóne tréner hostí Michal Tomášec. Pán tréner, najprv tak všeobecné zhodnotenie jednak dnešného duelu, ale aj teda obidvoch, ktoré máte za sebou v Banskej Bystrici. Tak dnešný duel, dlho sme sa držali tak ako aj včera, veľmi podobný scenár, skoro do 30. neviem, 6. neviem to presne z hlavy, ale sme držali dobrý stav, dneska sme dokonca vyhrávali. A potom nejaké 2 nešťastné góly, veľmi nešťastné góly, úplne podobné a to nás trošku zložilo na kolena. A potom sme sa dostali do hry, neviem, gól nebol, není tu challenge, proste rozhodca uznal, ale a celkovo si myslím, musím to povedať, že dneska veľmi ovplyvnil zápas, či na jednej, či na druhej strane. Toto sú nie profesionálisti, to chalani, ktorí si prídu zahrať popri škole a akože tie emócie sú normálne. Ale takisto si musia aj oni uvedomiť, že proste tie emócie zvládať a dneska to ovplyvnilo veľmi. No jednoznačne, viete, ako videli sme to všetci. Na druhej strane, mali ste tam veľmi veľa momentov, z ktorých sa určite ešte môžete odraziť, kedy ste naozaj držali to tempo s Banskou Bystricou. Možno vypichnúť niečo, z čoho budete vychádzať potom na tom domácom ľade? Tak ja si myslím, že najväčší rozdiel je v brankároch. Hej, to ako Kubiro podľa mňa, keby nešiel študovať, ten sa mohol, to je pán brankár. Ako poznám ho aj zo Žiliny a ako ten drží do tej lapačky, čo chytí on, to je úplne, normálne až také zosmiešňovanie, samozrejme to nerobí na schvál. Nechcem nášho brankára akože nejak potopiť, ale proste nemá také kvality, ako má Kubiro. Hej, a to bol taký najväčší rozdiel. Samozrejme, ako majú viacej zrí, ale my trošku tým, že sme to tak zavreli, hej, zaparkovali, ako sa hovorí, autobus, tak neboli až toľko v tých šanciach. A keby sme možno, že mali naopak brankárov, tak UMBčka by mali asi veľké problémy. Ale tak to je play-off, tu sa nehrá na niečo, tu sa trošku aj taxizuje, no len nám to bohužiaľ nevychádza. No. Ďakujem za rozhovor, ale aj za takúto úprimnosť. Ďakujem aj ja. Pekný deň a dúfam, že sa ešte vidíme v Banskej. Bodaj by. A rovnako volám k mikrofónu aj trénera domácich Lukáša Opáta. Počuli ste teda tie slová chvály tohto trénera na Kubira, na vášho golmana? Počul, jasne, tak musím s ním súhlasiť. Každý to vie, osobne si myslím, že Kubiričák je najlepší brankár v lige a áno, tam je ten veľký rozdiel. Samozrejme, nám nahráva to, že máme skúsené mužstvo, prešli sme si tým veľakrát tým play-off, 4 tituly za sebou, toto mužstvo dá sa povedať, že má za sebou 2 tituly. Nie je to len o tom golmanovi, ale to je presne ten rozdiel, že ak pomýšľate na titul, musíte mať dobrého brankára. No a poďme k tomu zápasu. Áno, kategória rozhodcov by si zaslúžila asi samostatný podcast po dnešku, ale poďme asi k tomu vášmu výkonu. Najprv to bolo veľmi dlho vyrovnané, podobne ako včera, až do nejakej polovice zápasu to bolo 1-1.
potom ste to zase zobrali už do svojich rúk. Jasné, ja sa nerad rozhodcom vyjadrujem, ja som to aj šatník, ale samozrejme nervozita do toho patrí, nemôžem ja nechať to tak, ja som tam na to, toto je môj job, na to, aby som tých rozhodcov zase tiež na niečo upozorňoval, nemôžem to nechať tak, to by si chalani potom mysleli, že mi to je jedno. Nerad sa tomu vyjadrujem, pretože aj pre nich to je ťažké, sú to rozhodcovia, ktorí nepískajú seniorský hokej, podľa mňa to skôr tak juniorský, podľa mňa to nerobia úmyselne, naberajú skúsenosti, ja si myslím, že ale na play-off by to mali pískať rozhodcovia, ktorí už majú veľké skúsenosti, lebo aj oni si vedia potom ukočírovať tú hru, ale tomu sa hovorím, nechcem vyjadrovať. A čo sa týka, áno, ten zápas, opäť, my sme vedeli, že to nebude jednoduché a zase sa to potvrdilo. Dlho, 1-1, potom 3-2, tam keby dali na 3-3, ten zápas je úplne iný. Žilina hrala dobre, treba otvorene povedať, tak jak som povedal včera, netlapkajme sa po ramenách, boli tam chyby, ale opäť, našli sme tú cestu, ako vyhrať a to robia dobré mužstva. A dobré mužstva určite dokážu využiť dvojminútovú presilovku 5-3, potom ďalšiu 3-minútovú ešte o jedného hráča. Budete to trošku rozoberať v kabíne? Určite áno, určite áno. Nehráme tiež presilovky špatne, ale už sme začali trošku vymýšľať a to je ten problém, že tých hráčov učím jednoduchosti, prvá možnosť, dobrá možnosť, dostane tú prihrávku, nevystrelí, premieša, ten puk sa proste musí dostať do brankoviska, veď to je cieľ hokeja a na to niekedy zabudáme, ale hovorím, zvládli sme to a to je podstatné, 2-0 sérii. Gratulujeme a no neviem, uvidíme sa ešte v Banskej Bystrici v tejto sérii, alebo už to ukončíte v Žiline? Samozrejme s pokorou, s rešpektom, ja ale dúfam, že nie. Držím palce, ďakujem. Ďakujeme.